Súťaž v tverkovaní? What the fuck? Ty, slúčien do riťou. Tverkuj. Papiči. Môžem to vyskúšať. Počúvaj, zatverkovala by si mi? Čo? Alebo mi aspoň ukáž Drž piču. A ty tiež drž piču. Srač. Kokotko. No, čo? A tverkovať dokážem, ale ty to nikdy neuvidíš, ryšavec. Nech sa páči, pán Snape. A žiadne cecky nemám. Aj. Asi nie. A zatverkoval by si mi aspoň ty? Tak platí. Vy malí skurvisini.